Ahojte, vítam vás z nového videa, v podstate prvé videjko v tomto roku. V dnešnom videu budeme ďalej pokračovať na úpravách, čo sa týka podvozku. Akože teoreticky hej, ale ešte nemám síce nejaké výstuhy, ale v tomto videu by som si chcel vybrať nejaké komponenty, ako je nádrž. Potrebujem odpojiť trubky na vodu a chcel by som dať vonku naspäť prednú napravu, rozobrať ju, lebo aj tú napravu prednú budem vystúžovať. A to bude asi všetko, lebo v podstate to je roboty zase na celý deň. No a konečne som si opravil zváračku, takže už môžem aj nejaké veci poobvarovať. Prišiel som na nejaké chybičky. No ale vyzerá to celkom dobre. Na ceste mám už takisto zadnú kotúčovú brzdu, takže čoskoro bude video, ako to budeme prerábať, takisto výstuhy dozadu budeme si navarovať, takže to budú z toho nejaké 2-3 pekné videá a možno aj viac, uvidím. No a keď to všetko akože spravím, nahodím si to, tak potom môžeme ďalej pokračovať v tom, čo sme začali prednedávnom v tých úpravách motora, hej, keďže si ho založíme a budeme ho si skúsiť, skúsime si ho naladiť, naštartovať. Takže idem sa hneď pustiť do demontáže nádrže. Musím si vybrať dosky z kanála. Veľmi sa mi tam nechce ísť, ale nemám na výber. Takže vybral som toto chujové hadice. A toto napravo ani neodkrútim, ty kokos. Bo sa nedostanem ku štúbam. Zistil som ďalšiu krutú vec, ktorú vám o chvíľu ukážem. A prečo mi buchal predok. A ešte ďalší problém, že neviem vybrať nádrž. Neviem, či sa tam prilepila, alebo aký fráz, ale je to utrpenie. Takže asi toľko. Nenatáčam vám to, lebo ty kokos v týchto podmienkách, keď som spadla do kanále, sa nedá natáčať. Tvoje sako je aprilčerné. A ten zelený. Ten 10 eurový, či koľko. On je kvalitný. Chápeš, čo myslíš? Prežiješ? No naspäť mi tam tá mrda skočí. Za tú trúbku. Ja to jebem. Prisahám. Na to môže vyjebať. No. Ох, замотривай. Ďalšiu vec, čo by som vám chcel ukázať je, že prečo mi búchal predok, som zistil, že pri spustení auta, keď som ho spustil dole, tak dráha telmiču je len taká. A už som ho doraz. Vidíte? Fakt, že proste minimum, takže keď ešte sadli dvaja do auta, tak ten telmič stále búchal, keď som prešiel do jamy úplne o doraz. Takže čo potrebujem je aspoň o 3 cm kratšie telmiče, takže kto má doma také niečo, alebo vie, že z čoho to dopasovať, kľudne mi to môžete napísať do komentáru. Takže už len vykrútiť toto šrubky, riedenie som vytočil, ale možno budú, ale neviem, či to vyberiem. Fakt, už tomu nedávam nádej. Nechápem. Mám taký pocit, že sa tu nedostanem k týmto zadným šrubkám a ešte potrebujem aj odpojiť stabilizátor a jak to dvihnem, dám dole koleso, potrebujem takisto vybrať vonku odpojiť aj brzdovú hadičku. Takže všetko brzdovka zase pôjde zbytočne preč. No takže predná naprava je vonku a
Som veľmi sklamaný hlavne z toho, že trošku sa mi poškodil závid na jednom strmení. Takisto tá brzdová kvapalina mi zrobila veľmi veľa neporiadku a po lakovačke, keď som mal tie pekné napravy nahodené, sa tá celá predná naprava naprskala tou bielou farbou, takže ani z toho nie som spokojný. No ale dneska končím, je už zima, začnem to robiť na budúci týždeň. Postupne vyberiem všetky 4 ramena, vystúžim ich, natriem na novo strmene a takisto aj túto časť na brzdom kotúči, aby mi to nehnilo, bo vidím, že to už je také, že by to trochu vydržalo, tak to len tak po zinkovým sprejom nastriekam. No a napravnicu nejak nebudem vystúžovať. Videl som v príručke, že tento držak riadenia sa vystúžuje, ale neviem presne jak, takže budem si to musieť nejak zistiť. No ale sranda je, že táto epoxy farba to v podstate vydržala a tá vrchná zišla, aj keď tu vidím nejaké nerovnosti materiálu, neviem prečo. Tu je ešte nejaký piesok po pieskovaní, ktorý nám zahrdzavel to abrazívom, takže som tam, kde som v podstate začínal pred 2-3 rokmi. A to ma celkom aj mrzí, pretože predstavím si to záskop práce a zase veľa času straveného v garáži. No ale dúfam, že tentokrát sa mi to všetko podarí vyladiť tak, ako by som si to predstavoval. To aspoň dúfam. Chcel som aj kúpiť unibaly dozadu, ale asi budem jazdiť na týchto sériových silonblokoch. Sú trošku také, ako to je len farba popukaná, ale zatiaľ fungujú správne a potom časom si to vymením. Ale určite si to tento rok meniť nebudem, lebo nemám na to peniazy. Takisto ten plech na nádrži potrebujem vymeniť hadice, lebo som tam dal staré. Takisto som mu dosť oškrel od farby, tú farbu, takže budem to musieť všetko ponatierať, lebo som to nemohol vybrať vonku. Veľa vecí som dokafral a som z toho hodne sklamaný. Ale tak čo už, taký je život. Dúfam, že konečne mi spoplatnia ten kanál, že aspoň nejaké tie centy navyše dostanem. Takže asi tak. A to je z dnešného videa všetko. Takže aj keď sme si v dnešnom videu veľa toho neukázali, tak aspoň takto, že jak som sa posunul v práci. No a pracujem na tom ďalej. Na budúci týždeň by sme si mohli natočiť 2 videá. Jedno bude vystúženie prednej napravy, jedno zadnej napravy. A možno, aj keď sa podarí, tak cez víkend by som aj hodil video z montáži brzdových kotúčov. Takže určite tých, ktorých to zaujíma, rád privítam a budem veľmi rád. No a pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber a vidíme sa na budúce. Čaute.